Čo si myslíš o tom, že popularizácia pasívneho investovania kazí efektívnosť trhov? Myslíš si, že v budúcnosti bude vďaka tomu viacej chýb na trhoch a uľahčí to prácu aktívnym fondom? V podstate áno, ale ja nie som ten taký, čo by sa toho bál, aby teraz hovoril, že teraz trhy sú úplne neefektívne a všetci zomreme a pôjde to hore-dole a nebudeme vedieť, čo sú tie dobré akcie, čo sú to horšie akcie. Ono to už vidno, ten vplyv v tej väčšej koncentrácii v menej akciách a v tých prúčich pohyboch v týchto menej akciách. Ale treba si uvedomiť, že to funguje ako všetko iné na trhu, že o čo je viac pasívnych investorov, o to je v podstate ziskovejšie venovať sa tomu aktívnemu prístupu v investovaní a tí aktívni investori by mali mať o to väčšie zisky. A tento neustály súboj medzi aktívnym a pasívnym investovaním dospeje k nejakej optimálnej alokácii alebo optimálnemu pomeru týchto rôznych druhov investorov na trhu. Ale momentálne stále nemám pocit, ak si pozrite na tie výkonnosti tých aktívnych investorov, ktorí často majú 2 až viac percentné poplatky ročné, tak oni ani tie poplatky často nevedia zarobiť a tí pasívni ich porážajú. Čiže momentálne to ešte ani zďaleka nevyzerá, že by sme tam boli a opäť ja sa toho nebojím a keď tam raz budeme, tak budú tí aktívni investori zarábať viac a budú vedieť viac investorom ponúknuť za to, že pôjdu s nimi do toho fondu a budú robiť aktívne investovanie. Čiže to je ako samoregulujúci sa trhový proces ako všetko ostatné a uvidíme, kde bude tá rovnováha, ale podľa mňa ešte sme ďaleko od toho, aby tých pasívnych bolo príliš veľa.